Zorientovať sa v paragrafoch, zákonoch a vyhláškach nebýva jednoduché. Nová relácia Ide o právo prinesie užitočné informácie z oblasti občianskeho, rodinného, ale aj pracovného práva. Vítajte pri sledovaní prvej časti. Dnes budeme hovoriť o prepúšťaní a výpovediach. Poradí vám Jana Alušíková, partnerka advokátskej kancelárie MPH. Dobrý deň, vítajte v štúdiu Pravdy. Poďme hovoriť o prepúšťaní. Z akých dôvodov ma môže zamestnávateľ prepustiť? Tak spôsoby ukončenia pracovného pomeru vymedzuje zákonník práce. Pracovný pomer je možné skončiť dohodou, výpovedou, okamžitým skončením a skončením pracovného pomeru v skúšobnej dobe. Pandémia síce priniesla legislatívnu zmenu aj zákonníka práce, avšak vo vzťahu k ukončovaniu pracovných pomerov k žiadnym zmenám nedošlo. To znamená, že zamestnávateľia sú aj naďalej povinní striktne dodržiavať formálne postupy a procesy spojené s ukončovaním pracovných pomerov, tak ako ich vyžaduje zákon, a zároveň tým zamestnancom prináleží rovnaká právna ochrana. Zamestnávateľ si ma zavolá a núti ma podpísať dohodu o skončení pracovného pomeru. Som povinná to podpísať? Takýto postup určite nie je v súlade so zákonníkom práce, takže zamestnávateľia by takýmto spôsobom určite postupovať nemali. Zamestnanec má v takom prípade samozrejme právo brániť sa a namietať spôsob ukončovania pracovného pomeru. Samozrejme, za určitých okolností môže byť dohoda o skončení pracovného pomeru najpriateľnejším riešením pre obe strany. Napríklad v prípade, ak sa zamestnanec dopustil závažného porušenia pracovnej disciplíny, kedy naozaj môže byť aj pre toho zamestnanca tá dohoda priateľnejšia. Ale pokiaľ by sme sa bavili o takejto forme ukončenia pracovného pomeru, napríklad v súvislosti s koronavírusom a šetrením nákladov na strane zamestnávateľa, tak takýto proces v poriadku nie je. A v takom prípade zamestnávateľ musí pristúpiť k uplatneniu výpovedného dôvodu, s čím bude spojené aj plynutie výpovednej doby, po prípade vyplatenie odstupného. A aké sú právomoci zamestnávateľov v období pandémie prepúšťať? Môže dostať zamestnanec napríklad výpoveď pred nadbytočnosť, povedzme? Na tomto mieste treba zdôrazniť, že aj v čase koronavírusu a v súčasnej spoločenskej situácii zamestnávateľia sú naozaj povinní dodržiavať zákonník práce a teda nemajú vôbec zľahčenú pozíciu vo vzťahu k ukončovaniu pracovných pomerov. Zákonník práce vo všeobecnosti umožňuje zamestnávateľovi prijať rozhodnutie o organizačnej zmene alebo rozhodnutie o nadbytočnosti v prípade, ak by u zamestnávateľa dochádzalo k zmene pracovných úloh, technického vybavenia alebo k potrebe zníženiu stavu zamestnancov. Takže samozrejme v takomto prípade je zamestnávateľ oprávnený prijať rozhodnutie a na základe takéhoto rozhodnutia následne pristúpiť k ukončeniu pracovných pomerov. Môže zamestnávateľ podmieňovať výpoveď? Zavolá si ma, chce mi dať výpoveď, ale zároveň mi ponúkne možnosť, ak pôjdem na OČR alebo na PN, že teda tú výpoveď nedostanem. Takýto postup a jednanie zamestnávateľa nie je v súlade so zákonom, keďže naozaj v prípade, ak by chcel pristúpiť k ukončeniu pracovného pomeru, tak takéto rozhodnutie musí byť odôvodnené a musí jednoznačne sledovať stanovený cieľ. Takže určite nie je prípustné, aby zamestnávateľ takouto formou vyvíjal nátlak na zamestnanca. V takom prípade by bol určite zamestnávateľ postihnutelný zo strany inšpektorátu práce a preto je na zvážení zamestnanca, či v takomto prípade by nepodal podnet na preskúmanie takéhoto postupu. Čo môže robiť zamestnanec, ktorý je prepustený pre nadbytočnosť a zistí o mesiac, že na jeho pracovné miesto bol niekto prijatý? V prípade, ak zamestnávateľ pristúpi k ukončeniu pracovného pomeru so zamestnancom z dôvodu zrušenia jeho pracovného miesta, tak je povinný takéto pracovné miesto neobnoviť v lehote 2 mesiacov od skončenia pracovného pomeru so zamestnancom. Takže v prípade, ak sa ten vyhodený zamestnanec o takomto konaní a postupe zamestnávateľa dozvie, má právo podať žalobu na súd. Túto žalobu je potrebné podať v lehote 2 mesiacov od skončenia pracovného pomeru.
Myslím si, že takýto postup zamestnávateľa by naozaj jednoznačne demonštroval účelovosť konania zamestnávateľa a verím tomu, že súd by konštatoval neplatnosť skončenia pracovného pomeru. Ako sa môže brániť zamestnanec, ktorý dostane prácu svojho prepusteného kolegu a zároveň sa to nezohľadní v jeho mzde? V prvom rade je potrebné najprv zistiť a uveriť, či novoprijaté úlohy naozaj spadajú pod jeho pracovnú pozíciu, ktorú mal so zamestnávateľom dohodnutú. Ak áno, tak zamestnávateľ je oprávnený takéto úlohy prerozdeliť aj takýmto spôsobom. Avšak samozrejme musí dbať na to, aby boli dodržané ustanovenia zákona o rozvrhnutí pracovného času. Takže pokiaľ samozrejme všetky parametre zákona sú dodržané, tak zamestnávateľ je oprávnený takto urobiť bez ohľadu na to, či došlo alebo nedošlo k navýšeniu mzdy. V rámci šetrenia sa v mnohých firmách znižovali platy. Je zamestnanec povinný podpísať nejaký dodatok zmluvy, prípadne môže to firma spraviť bez dodatku k zmluve? Musí zamestnanec v zásade súhlasiť s takýmto niečím? Tak vo všeobecnosti samozrejme nie je možno povedať, že zamestnávateľ nie je oprávnený bez súhlasu zamestnanca robiť takéto zmeny. A teda aj na zníženie mzdy je potrebné uzavretie dodatku, respektíve dohody o zmene podmienok pracovnej zmluvy. Pokiaľ teda zamestnanec s takýmto postupom nesúhlasí, tak zamestnávateľ nie je oprávnený svojom voľne mzdu znížiť. Na druhej strane treba povedať, že pravdepodobne následne bude zamestnávateľ nútený prijať rozhodnutie o buď zrušení pracovnej pozície alebo o organizačnej zmene tak, aby zabezpečil efektivitu práce, poprípade ušetrenie ekonomických nákladov. Môže to byť teda dôvodom na prepustenie zamestnanca, ak sa rozhodne nepodpísať takýto dodatok k zmluve? Táto samotná skutočnosť, nepodpísanie dodatku, určite nemôže byť dôvodom na skončenie pracovného pomeru. Ale vo všeobecnosti, pokiaľ by zamestnávateľ vedel odôvodniť potrebu organizačnej zmeny, potrebu zníženia stavu zamestnancov a väčšej efektivity práce, tak tieto skutočnosti samozrejme môžu odôvodňovať následné ukončenie pracovného pomeru výpovedou. Dostal som výpoveď, prípadne podpísal som dohodu. Aké dokumenty mi musí zamestnávateľ dať? Tak zamestnanec má právo žiadať, aby mu zamestnávateľ vydal pracovný posudok a výstupný list. Takže toto sú dokumenty, ktoré je zamestnanec oprávnený žiadať. Pravdepodobne ich bude potrebovať jednak pre sociálnu poisťovňu, ako aj po prípade pre nového zamestnávateľa. Mnohé firmy majú uzavreté tzv. Fiktívne zamestnanecké pomery, že teda vlastne pracovné miesta obsadzujú živnostníci. Majú tieto tiež nejaké práva? Sú nejako chránení zákonníkom práce alebo nejakým iným zákonom pri, nazvime to tiež, prepúšťaní? Tam správneho hľadiska je samozrejme postavenie samostatnej zárobkovo činnej osoby úplne rozdielne, nakoľko zamestnanec požíva postavenie tzv. Slabšej strany a tá ochrana, ktorú zamestnancovi poskytuje zákonník práce, je pomerne veľká. Tak bohužiaľ musíme konštatovať, že samostatne zárobková činná osoba tieto výhody nepožíva. A opäť je to už len na podmienkach, ktoré boli dohodnuté v zmluve, ktorú si s právnickou osobou so zamestnávateľom uzavrel. V súčasnosti je stále ešte veľa zamestnancov v karanténe, prípadne sa stará o školopovinné alebo maloleté deti. Chráni ich nejak špeciálne zákonník práce pred výpovedou alebo znižovaním mzdy a podobnými situáciami? V prípade karantény zákon predpokladá práceneschopnosť na strane zamestnanca, kedy zamestnanec požíva ochranu, nakoľko je v tzv. Ochrannej dobe. V tom čase teda nie je možné, aby zamestnávateľ pristúpil k ukončeniu pracovného pomeru. Avšak v prípade, ak dochádza k ošetrovaniu napríklad dieťaťa, pokiaľ sa teda nebavíme o materskej alebo rodičovskej dovolenke, tak v takom prípade ide o osobnú prekážku na strane zamestnanca a teda k ochrannej dobe v takom prípade nedochádza. Takže zamestnávateľ je oprávnený pristúpiť k ukončeniu pracovného pomeru. A ako je to s odstupným v prípade výpovede, dohody alebo iného skončenia pracovného pomeru? Tak je potrebné zdôrazniť, že v prípade, ak je pracovný pomer ukončovaný
výpovedou, tak zamestnanec má právo na dodržanie výpovednej doby, kedy mu bude vyplácaná dohodnutá mzda. A zároveň v určitých prípadoch, práve ak by sme sa teda vrátili k dôvodu skončenia pre nadbytočnosť alebo pre organizačnú zmenu, tak v takom prípade by mal aj nárok na odstupné. Výška odstupného je podľa zákonníka práce odstupňovaná alebo mení sa v závislosti od trvania pracovného pomeru. Čiže výška sa mení, môže to byť 1-násobok až 4-násobok priemernej mesačnej mzdy zamestnanca. Ale taktiež je potrebné upozorniť na to, že napríklad v kolektívnych zmluvách môže byť dohodnutá aj vyššia výška odstupného nad rámec znenia zákona. Rovnako tak môže byť odstupné dohodnuté odchýlne v samostatnej pracovnej zmluve. Takže v takom prípade samozrejme bude mať prednosť samotná zmluva alebo kolektívna zmluva. Som nezamestnaná. Na akú pomoc od štátu mám nárok? Na aké úrady by som sa mala obrátiť? Tak v prvom rade je potrebné kontaktovať sociálnu poisťovňu, ktorá vypláca sociálne dávky. V prípade nezamestnanosti by to bola práve dávka v nezamestnanosti v prípade, ak zamestnanec bol poistený minimálne v trvaní 2 rokov počas obdobia uplynulých 4 rokov. Takže v prípade, ak ten zamestnanec spĺňa hmotnoprávne podmienky, tak má právo na vyplatenie dávky v nezamestnanosti. A v akých prípadoch má zmysel sa obrátiť na súd, ak mám pocit, že tá výpoveď bola neoprávnená? Tak v prvom rade je potrebné zdôrazniť, že naozaj celý proces výpovede a ukončovania pracovného pomeru zo strany zamestnávateľa je formálny. Takže zamestnávateľ musí dbať na dodržanie náležitostí, ktoré zákon vyžaduje. Jednou zo základných náležitostí je práve dostatočné skutkové vymedzenie dôvodu, pre ktorý dochádza k ukončovaniu pracovného pomeru. Pokiaľ by tento dôvod bol vymedzený nejasne, nezrozumiteľne, po prípade by úplne absentoval, tak samozrejme tá výpoveď by bola neplatná. Taktiež je potrebné dodať, že dôvod výpovede nie je možné následne meniť. Zároveň si myslím, že zamestnanec by bol úspešný v prípade, ak by vzhľadom na celkové okolnosti u zamestnávateľa alebo jeho následné správanie vedel preukázať, že výpoveď bola účelová. Že napríklad to zrušené pracovné miesto bolo zrušené iba účelovo, alebo že organizačná zmena bola naozaj účelová a nebola potrebná. A teda, že sledovaným cieľom bolo práve ukončenie konkrétneho pracovného pomeru a nie zabezpečenie inej organizácie alebo efektivity v práce. Takže v takom prípade by samozrejme zamestnanec mohol uspieť, avšak tieto skutočnosti by následne museli byť v súdnom spore preukázané. Je potrebné zdôrazniť, že v prípade pracovnoprávneho sporu bude dôkazné bremeno zaťažovať zamestnávateľa. Oplatí sa v takomto prípade si najať advokáta? Ja osobne si myslím, že vždy, keď má zamestnanec pocit, že výpoveď nebola v poriadku, či už skutkovo alebo formálne, že bola účelová a ten postup nebol zákonný, tak má zmysel, aby sa domáhal ochrany na Všeobecnom súde. Zákon síce nevyžaduje povinné zastúpenie advokátom. Na druhej strane si myslím, že advokát je schopný veľmi rýchlo zanalyzovať situáciu, ktorá nastala a vie veľmi rýchlo možno poukázať na nejaké pochybenia na strane zamestnávateľa a teda tá ochrana zamestnanca môže byť v takom prípade efektívnejšia. Mojím hosťom bola Jana Alušiková, partnerka advokátskej kancelárie MPH.